Rada pre ekumenizmus Bratislavskej arcidiecézy v spolupráci s miestnymi farnosťami a cirkevnými zbormi pripravuje už 5. ekumenickú púť. Tentokrát bude v sobotu 18. apríla v Šamoríne. Dnes sa o tejto púti, ale aj o ekuméne budeme rozprávať s predsedom Rady pre ekumenizmus v našej arcidiecéze s Ľudovítom Pokojným. Vítajú nás v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Takže 5. ekumenická púť, začína byť to také pravidlo, píšete históriu, čím je výnimočná? Tak výnimočná je tým, niekoľko takých bodov je takých výnimočných. Prvá výnimočná je preto, lebo ideme poprvýkrát mimo Bratislavu. Lebo doteraz všetky tie 4 predchádzajúce púte boli tu na Bratislave, to znamená, že sme to mali v centre Bratislavy z grekokatolíckej katedrály, sme išli do kostola evangelického na Legionárskej. Ďalší rok sme išli sme išli z Lamača do Dúbravky. To znamená z Lamača, teraz je tam komunita grekokatolíkov v kostole Sv. Margity a sme išli do evangelického zboru v Dúbravke. Potom sme boli v Petržalke, tam sme išli farnosť na Krupinskej, sme išli do evangelického zboru tiež tam v Petržalke. A minulý rok sme boli vlastne v Ružinove, sme išli z kostola Vincenta de Paul do Prievozu, do evangelického kostola v Prievoze. Takže prvýkrát ideme takto mimo Bratislavu a čo je veľmi dôležité aj pre nás, aby sme tých ľudí zapojili aj mimo Bratislavy práve do tohoto pekného dialogu, že sme spolu, že kráčame spolu. Ďalšia taká výnimočnosť je, že teraz je to 5. krát, teda výnimočnosť, ale spája sa to aj s časom od návštevy pápeža Františka. Práve on 21. tu bol a my sme vtedy práve začali a nás tak povzbudil, následne už po tej našej prvej púti, nás tak povzbudil na nunciatúre, keď povedal Ekumenickej rade cirkvi na Slovensku, že aby sme nielen mali kontempláciu, to znamená modlitba, ale aby sme mali aj akcie spoločné. Takže toto je tiež taká pekná vec, na ktorú si spomíname a taktiež taká výnimočnosť je, nezabudnem to pripomínať, je, že v rámci katolíckej cirkvi máme synodalitu a pápež František a takisto aj pápež Lev krásne povedali, že synodalita nemôže byť bez ekumenizmu a ekumenizmus bez synodality. Lebo aj jedno aj druhé sa opiera o krst. A vlastne ekumenizmus znamená robiť všetko preto, aby sme medzi nami, kresťanmi, pokrstenými, mali taký ten spoločný život, ktorý pochádza práve od Boha, ktorý je Trojica, teda vzájomná láska. A my chceme neustále takto spoločne kráčať ako cirkvi spolu. Nielen ako kresťania alebo katolíci, ale ako cirkvi. To znamená ako farnosti, ako zbory a tak. Z toho, čo ty hovoríš, možno taká ďalšia otázka, že niekedy sa zdá, že ekumenizmus je taká teoretická téma. Že je to pre niekoľko ľudí v zboroch, v diecézach, že sa nedotýka konkrétne ľudí. Mýlim sa v tejto otázke? Poviem úprimne, že áno, sa mýliš. Pretože ekumenizmus je veľmi konkrétny. Lebo zoberme si, ekumenizmus je konkrétny pri rôznych charitatívnych aktivitách a projektoch. Tam jednoducho sa kresťania spájame spolu a tam sa nikto nepýta, aký máte katechizmus. Ale tam na prvom mieste je pomoc človeku. Človeka, ktorého máme pred sebou. Ďalšia taká vec, ktorá je dôležitá a konkrétny ekumenizmus je, že napríklad máme susedské brigády. To znamená, že spoločne ideme, dajme tomu, upravovať školu alebo škôlku. Ja mám materskú škôlku, našu cirkevnú, kde chodia nielen katolícke deti, ale aj deti, ktoré sú z iných kresťanských denominácií, alebo aj nepokrstené deti. A to znamená, všetci spoločne upravujeme to detské ihrisko, ktoré tam tie deti používajú. To znamená, že ten ekumenizmus pre tú danú vec, ten úmysel, je veľmi konkrétny. Ďalšia konkrétnosť, ktorá je priamo v našich rodinách, lebo máme miešané manželstvá a tým pádom aj tam v tej rodine sa učíme mať úctu a prijímať tie rozdielnosti, ktoré sa týkajú tých našich vierovyznaní. To znamená aj prijímať napríklad tie sviatky, ktoré vyznanie slávi. Čiže aj tam sa toto učíme. A ďalšia konkrétnosť je, že je to modlitba. Pri modlitbe skutočne tiež sa tam nepreberá teológia, ale v tej modlitbe spoločne zdieľame našu vieru, prosby za konkrétne problémy, či už je to obec, alebo je to teda mesto, dedina, alebo je to daný zbor, alebo farnosť.
Jednoducho, ekumenizmus je veľmi konkrétny. A vlastne s tým súvisí aj ekumenická púť, aj to je ekumenizmus v praxi. Teda. A preto je aj dôležité organizovať takéto púte, aby sa ľudia stretli z rôznych denominácií. Je to dôležité práve preto, lebo púť sama o sebe znamená spoločne kráčať. A keď spoločne s niekým kráčaš, tak sa spoznávaš. A to znamená, na prvom mieste sa búrajú predsudky. Naraz objaví, že ten človek je vlastne taký istý ako ty, má také isté radosti alebo bolesti ako ty. To znamená, že prestávaš pozerať na druhého s nejakým pohrdaním alebo strachom. To je taká prvá vec. Druhá vec je, že tam spoločne dávame také silné svedectvo. Silné svedectvo pre verejnosť, lebo si zober, že rôzni kresťania naraz spolu kráčajú k jednému cieľu. A toto je veľmi dôležité vidieť, lebo tí iní ľudia pozerajú, pozrite, tí kresťania, oni sa vlastne, nie sú nepriatelia medzi sebou, ale spolu kráčajú dokonca pre nejakú peknú vec. Idú sa spolu modliť, alebo idú niečo spoznávať. A ďalšia vec, ktorá je taká veľmi dôležitá, je to vzájomné obohatenie. Vzájomné obohatenie práve preto, lebo každá tradícia prináša iný pohľad na spiritualitu. A to znamená, že spoznáme pri tom kostol, okolie kostola. Spoznáme pri tom piesne, spoznáme pri tom liturgiu. Nám porozprávajú tí farárky, ktorí sú tam, čo práve ten zbor alebo tá farnosť prežívajú, ako majú aktivity. Čiže je to veľmi konkrétne, ale zároveň je to pomoc na odbúranie tých predsudkov, svedectvo a tak ďalej. Takže je to naozaj veľmi požehnaná vec. Spomenul si, že je to prvá púť mimo Bratislavy. Hej. Prečo Šamorín? Šamorín práve preto, lebo my vždy máme takú myšlienku, že vždy ideme tam, alebo chceme ísť tam, kde sú dobré vzťahy medzi katolíkmi a protestantmi. Ale takisto aj, kde možno to nejako škrípe. A snažíme sa tam tých ľudí dať dokopy. Tam, kde to už funguje, tak ideme a pochválime, zdôrazníme a zároveň ukážeme týchto ľudí ako príklad, ako to môže fungovať. Čiže pôjdeme vlastne do Šamorína, do evangelického kostola. Mimochodom má nádherný obraz vzkrieseného Krista, čo práve teraz v tomto období prežívame, vzkriesenie. Potom pôjdeme do katolického kostola, kde je obraz na nebovzatia Panny Márie. A čo je taká pekná vec tiež, že architekt, ktorý naprojektoval alebo pracoval na oboch kostoloch, je jeden a ten istý. Čiže to je tiež také znamenie tej spoločnej spirituality. A potom takisto v tom programe máme aj zastavenie a modlitbu práve pri pamätníku holokaustu, ktorý v roku 2022 tam vlastne miestni ľudia aj s poslancami osadili. A je to dôležité si tak pripomínať, lebo všetci veľmi dobre vieme, že musíme si navzájom pomáhať. A ľudskosť, ktorá v dnešnej dobe chýba, tak všetci sa v nej musíme zjednotiť. A túto ľudskosť napomáhať, aby stále rástla. A tam napríklad viac ako 500 ľudí bolo vyvezených do koncentračných táborov a vrátilo sa ich asi 36, 32 detí a 4 dospelí. Čo je veľmi bolestná situácia, ale aj ako kresťania môžeme spoločne svedčiť o tej ľudskosti, že musíme sa nasadiť za ľudskosť medzi nami všetkými, lebo inak si budeme ubližovať a to nikto nechce. Čiže čo je dôležité na takej púti? Ten program, ktorý je zaujímavý, ktorý si predstavil, alebo spoločenstvo a jeho zažitie, prežitie, alebo nejaký duchovný rozmer? Je to veľmi zaujímavé, čo si povedal, ale by som povedal, že to najdôležitejšie, ktoré tam je to radostné spoločenstvo medzi nami. Samozrejme, program je ako scénár, dá sa povedať, celého toho dňa alebo toho poobedia. Potom duchovný rozmer je tiež cieľom našej cesty, ale treba si povedať, že duchovný rozmer je oveľa silnejší a hĺbší pre nás, keď sme s niekým. Nie keď som ja sám. Keď sme spoločné také svedectvo viery, znamená aj objaviť takú novú dimenziu tej našej viery. Že nejedná sa iba ja a Boh, ale jedná sa ja, ty a Boh. To znamená presne, čo povedal Ježiš, že je prítomný tam, kde sa ľudia majú navzájom radi, práve v tej jeho láske. Ale to, čo si domov odnesieme, čo si budeme pamätať, je práve to radostné spoločenstvo.
A to radostné spoločenstvo ti vo vnútri zapálí také svetielko, ktoré si potom nesieš domov. To je ten pocit také spolupatričnosti. A to ťa neustále potom aj ťahá. To je to najvzácnejšie aj pri takých neformálnych rozhovoroch. Je to ten pocit prijatia, pocit jednoty, ten pocit bratstva medzi nami, ktorý v dnešnom svete tak veľmi chýba. Môžu na túto púť prísť aj neveriaci ľudia? Samozrejme. Sme to my, ktorí to organizujeme spoločne, čiže pokrstení ľudia. Sú pozvaní aj katolíci, aj evanjelici, ale v Šamoríne tam je aj veľmi pekná komunita Kalvinov, reformovanej cirkvi. A veľmi pekne fungujú všetky tieto tri veľké kresťanské denominácie a majú takisto veľmi pekný vzťah aj s miestnou samosprávou. Navzájom tá samospráva sa teší z tých ich pekných vzťahov a zároveň aj ich neustále povzbudzuje. A toto my vlastne chceme, aby tí ľudia videli, že my kresťania sa máme radi, že nás bolí, keď ďalší z nás trpí a chceme si navzájom pomáhať a ukázať, že takýto svet je možný. Napriek tomu, že je silná polarizácia, napriek tomu, že je veľké násilie v slovách v dnešnej spoločnosti, ale tí ľudia sú pozvaní všetci, aj nepokrstení, alebo z iných náboženstiev, nech môžu s nami, ak chcú, zažiť práve tú radosť, tú skúsenosť toho radostného spoločenstva Boha, ktorý je prítomný medzi rôznymi kresťanmi. Čiže keby si mal našich divákov pozvať jednou vetou, jedným heslom, aby prišli do Šamorína v sobotu 18. apríla, ako by si ich pozval? Tak povedal by som, príďte medzi nás a žiť predovšetkým to, čo nás spája a nie to, čo nás rozdeľuje a zároveň to radostné spoločenstvo, ktorého koreň je práve v evanjeliu a ktorého nás naučil Ježiš. Ďakujem ti veľmi pekne, nech púť vyjde. Ja budem na púti vtedy v Sampore, ale naši diváci by mohli svoje kroky do Šamorína nasmerovať. Ďakujem veľmi pekne a privítame naozaj každého, kto príde. Dovidenia. Dovidenia.